Dámy a páni, dneska som sa rozhodol hrať hru s názvom Blair Witch. Je to hororová hra, je to nová hororová hra. Je to dobre? Povedzte mi ľudia, lebo ja budem kričať. Ja budem kričať veľmi, keď sa budem báť. Usaďte sa pohodlne, ideme hrať hru Blair Witch, začíname práve teraz novú streamovú sériu. Poďme na to. OK, ideme nejakým autíčkom niekde po lese. Máme so sebou psíka, bude sa volať Ernest Cibazol. Stratili sa nejakí chlapci v lese. Pripomína to udalosť z roku 1994, keď sa banda študentov vybrala do lesa a stratili sa. Takže my sme taký detektívos. Peter Shannon. Shannonový chlapec. Čo si bereme so sebou? Baterku tu budeme potrebovať, lebo hovno vidím. Alfons Cibazol tu volá, čo našiel. Tento chlapec, ušatý. Toto je Rosaldo, jeho musíme nájsť. To čo máš? We're not leaving anything around. Žukelo. Hey, ďakujem ti, môžem ťa pohľadkať? Dobre, ideme do lesa, čet. To nie, to ja idem do lesa. To ja idem naspäť. Ja nejdem vôbec do lesa. Za nejakým Petrom Shannonom hľadať nejaký Shannon. To čo je za nápad? Toto je lampa? Takto svieti moja baterka, hej? Čo sa váľaš v hovnách, Alfons? Ty žukelo, ja ťa nebudem umývať. Hľadaj. Search. Hľadaj, Robo, Alfons. Yeah, buddy. No poď, Robíček, ideme. Hľadáme Petra Marcina. Ty prasa, fuj. Aha, na čo mám psa, ktorý má niečo hľadať, keď to nájdem ja sám? Čo sa mi motáš pod... Čo je? Hej, Robo. To čo je? Čo robíš? Kam ideš? Kam utekáš? Ja som sa tu strátil, čet, podľa mňa. Ja neviem, kade mám ísť. Aha, tu je nejaké ohnisko. Aha. Čo je nejaká osoplená vreckovka, alebo čo? No ukáž mi, čo si našiel. Počúvaj ma, však ale čet, ten pes mi hľadá len samý odpad. Ďateľ znel jak one, jak gulomet. Aha, ďalšia fotka, čet. Joj, Marius. Prvý bol Alexander, druhý bol Marius. Tak ja neviem, či som retard a idem zle, ale som stále tam, kde som už bol. Yeah, we'll find anything there. A toto nenájde? Toto nenájde, pes? Poď sem, dám ti snack. Nechodíš dokola? Chodím! Chodím dokola, veď to je jak v Blair Witch. Tudyhle sem už išiel. Počúvaj, ty nehľadaj smeti. Prečo hľadá len smeti ten pes? Aha! To je nejaká tajná jaskyňa, alebo čo? What you find? Let me see. Čapicu našli sme, čapicu! Kokos? To je jeho čapka, Shannonová čapica. OK, dobrý chlapec. Can you follow the scent? Môžeš, aha! Čiže ja som vlastne musel nájsť túto čapicu, aby on dokázal z tej čapice nasať pach a môžeme ísť. Takže cez stred lesa, bullet, veď, prečo nie? Počkaj, bullet. Oj, aj je zle, už je zle, to už nie, toto není dobré. Dobre, tak tento les vyzerá oveľa horšie ako ten. Čo je, nehulákaj? Vranisko. Prečo mi bije srdce? Prečo mi začalo biť srdce? Nejako je mi divne, niečo sa deje, če? On má nejaké psychické problémy asi, alebo čo? Čo je vlajka? Prečo je tu vlajka? Á, to je iba Alfons. Čiže vyzerá to tak, že naša hlavná postava má nejaké psychické problémy asi, ktoré nám budú znepríjemňovať hru. Niekto volá? Jessica. Hey, Jess. Jessica, serus. Všetko je v poriadku? No, I'm fine. Under control. Nič nevidím, chat. No, I said I'm fine. Ja nič nevidím. Tmavé to je? Áno, ja viem, ja to mám tiež tmavé. Ja nič nevidím. Dostali sme sa do nejakej bažiny, chat. Ja ale inak po tejto hre nepôjdem asi už nikdy do lesa. Som sa stratil. Campsite? Našli sme camp, chat. Kamera! No, našli sme kameru. Neštekaj! Ticho! Takže takto k nám prišiel Alfonzino. Že odpadol som? Že je úplná tma? Musel som byť vypnutý hodiny. Nie. Vyzerá poškodený, ale relatívne nový. Ale nič také, čo by 9-ročný chalan vedel zariadiť sám. Ideme si pozrieť, čo je na kamere? Vďaka týmto červeným kazetám môžem nejako manipulovať s realitou. To neviem, či... Vidíte to?
Aha. What the hell? This wasn't here a minute ago, right, buddy? Aha. Did it just... No, that's not possible. We'll get it together, Ellis. What the fuck? It's probably Peter's. Maybe Bull can catch a scent. Okay. Wow, tak to je extrém. Ja keď nájdem tieto červené kazety a použijem ich a pozriem si to, tak mne sa niečo zobrazí akože v tom videu, ale zobrazí sa to aj v realite. A ja keď toto stopnem, tak ten objekt v tej realite zostane. O, toto už není až taká sranda. Už je tma, už to není zábavné. Už sa celkom bojím. On sa bojí! It's okay. Neboj sa, Alfonzino. Easy boy, no need to be scared. To je taký symbol čarodejnice. Easy boy, it's gone now. Olga. Došli sme k nejakému starému kempovisku. Extrémnu atmosféru to má. Brutálno, dlho som hral takúto hru. Akože to musím povedať. To čo? Ďalší čarodej. Is it a sign of worship? Že je to nejaké znamenie nejakého uznávania, alebo znamenie... Pozor, dávaj pozor, kam ideš. Ja keby niečo takéto nájdem v lese, tak v momente sa otáčam a v živote do toho lesa nejdem. To vám ako hovorím. Tam ja nejdem! Stoj! Work, dammit! Nie. To je taký... To čo je za strom? To je taký one. Občarovaný strom. Oni sú aký retardovaní, ten šerif, však takýto strom není len tak v lese, hoci kde obviazaný nejakým čiernym gecom, alebo čo to je. Retardi. Hen tam tiež niečo je, nejaké auto, alebo čo. A toto čo je tu? To je nejaký dom zbúraný, alebo čo. Čiže oni nás ako keby celý čas trekujú vlastne, hej, že sa nás snažia nájsť. Počkaj chvíľu, poď sem, pes. Alfons. Poleď. Poď za mnou. Presne preto to nemám psa. Lebo by ma nikto nepočul. Zostan tu. A ako to mám asi otvoriť? Tak zámok si nechám na potom. Možno sa tu ešte k tomu vrátim. Dovolím si povedať, že sa mi to tu absolútne nepáči. Aha, voláke auto staré. Aha, karta. There you go, buddy. Aha. Wait, is that... It's Peter. No a tu by mala byť tá lopta padnutá, nie? The video was shot around here somewhere. Hej. There it is. Oni išli do toho bunkru však. Sme jediní, kto mu môže pomôcť, tak hľadaj. Now show me. No ukáž, kade. Toto sa mi nepáči. Vystrašený smajlík do chatu, toto sa mi neľúbi. O nie. Tam je nejaký strom a ešte sa na ňom hýbe. Že mám dávať pozor na psa a že proste počas fajtu mám sa držať pri ňom. No však áno, ja sa budem držať pri ňom, ale to je ťažké sa držať pri psovi, keď uteká. Aha, to je modrá páska. Aha, zvláštne. Čo je? Kľud. Pomoc, bojím sa. Zaženiem ťa, demo. Chod domu, satán. Neolizuj mi monitor. Ha? Čet? Genius? Okej, takže musíme sa vrátiť k tomu bielému stromu. To je, ako si ja mám pamätať, že kade som tam išiel. Čak ja som sa tu 7 krát dosral po ceste. Ja som našiel normálne cestu. Áno, som pri tom strome. Lenin, kde si? Stále pod stromom. Čo? Aj. Idú zase. Kde? Jaká rindla? Bojíš sa čo? Easy. Nemám signál a došla mi SMS-ka. Aha, tí, čo sa nehýbu, majú 99% šancu, že zomrú. Tak to je veľmi nepríjemná SMS-ka, takú by som naozaj nechcel dostať. A tých démonov alebo turbočarodejov, ako ťa napadlo takéto slovo, prosím ťa, že turbočarodej. Toto nie, veď to auto bolo úplne zhrdzavené. Come on, Emmett, talk to me.
Jak som sa zlakol. A to len psíčok sa vála po zemi. Aha, zrazu len tak z ničoho nič nájde pes kľúčik, že? On zapne svetla a tam bude nejaká mátoha. Nejaká mumia, mumácka, mumiáska. Ja by som, viete čo spravil, nasadal do auta a odišiel. No battery. Ach jaj, samozrejme, že není baterka. Už hotovo? Pomoc! Pomoc! Do auta! Ha, nič nevidím, zabudol sa na tohle kapotu. Sedím v lese, kde straší v aute, ktoré tu predtým nebolo. A bojím sa, a bojím sa. Oh! Čo? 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 Ale aspoň je deň. Dostali sme sa k nejakej rieke. Tak to vyzerá, že sme sa dostali k nejakému potoku. Lesnému. Nie, že ťa utopí pes. Aha, čiže našli sme stopy. Obidve mužské a jedna vyzerá byť bosá. Čo si našiel? To čo je? Lopata? To nie, tu niečo na mňa vyskočí. Tu niečo na mňa vyskočí. O, to je nejaká mŕtvola. I don't understand. Emmet. Oh god. Aha! Aha! Tak a teraz začne sranda. To je nejaká čarodejnica alebo čo, čo dá si. It's okay, buddy. It's all gone. See? Matthew. Však tu som nebol predtým, to čo? Čo si našiel, psíčko? Vojenskú prílbu? To čo idú po mne psi? Strieľajú! Shit! To čo je? Neviem kade, stratil som sa. Stratil som sa, nemám psa. To čo je za obrovský strom? Bež! Toto už je iné. Počúvajte, ja sa bojím aj kamienkov, ktoré tu padajú. Nie, zase začína mať stavy. Nie, nie! Nie, nie! Nie, nie, nie! Zabúdaj, nebudem sa... Zabúdaj na to. Bu! Fabian? Haló, ja som len na prechádzke s obsom, venčil som a stratil som sa. Nechcem nič od vás. Nejdem naspäť na hotov! Dobre, Chad, ja už idem preč uťaľ to. Oh! OK. Oh my god. Toto je veľký, veľký extrém. To čo je, nejaký sopel? Lukas! Ha, to je určite, to je jasné, to je nič. To nie, nie, nie. Normálne zahučal Shrek. Choď tam, more. OK. Pohoda, nič sa nedeje, ja sa nebojím, čo. To je pohoda. Ja nemôžem ísť naspäť! Ja nemôžem ísť naspäť. Dobre. Abrakadabraka, I don't care if I die. Ja sa bojím bez psíčka. Čo ti dáva? Len to počúvať je dosť masaker, kúkať, nič pre mňa, ale hrať si blázon? Áno, jasné, SMS-ka mi príde, one, pod stromom. Marius, ďalšia fotka. Aha. Tim. To je ten čarodejník alebo čo? You buried something nearby. Let's find it, buddy. Zakopal niečo veľmi blízko. Toto by malo byť to miesto. Ďalšia fotka s Karlom. Haha, čo, našiel som to Sherlock Holmes úplný. Aha. Už som toto logo videl. To bolo tam, kam išiel Lenning. Možno dostaneme ešte nejaké odpovede. Vysielačka. Však prepnem kanál, nie? Retard. Aha, to je zase z vojny. To je z jeho vojny. Už to zmizlo, videli ste, ale tam boli arabské nápisy. On bol podľa mňa v Iraku alebo niekde. No, you're not real. Čiže toto sa mu zdá. Aha, on má backflashe. Teraz má vlastne stavy z vojny. Ten piesok, tieto všetky zbúrané budovy. To podľa mňa tak vyzeralo, keď bol on na vojne. Ďalší symbol. It's okay, buddy. It's all gone. See you. Sme obklúčení. Come here, the hell. Kade mám ísť? To čo je? Ty kokos, padajú bomby. Aha, tu je nejaký zákon.
Dobre, jasne, teraz som v Afganistane, že? No, áno, určite. Fúha, to je nejaký vojačík na polku. OK, zase som sa prebudil. Povedaj. No ja chcem pohľadať psíčka. Chcem pohľadať psíčka. Mňa má rád psíček, lebo som sa k nemu správal celý čas dobre. No a kde v ryti som teraz?